Na Slovensku nakrúcajú seriálový megahit. Filmová séria Hry o život nekončí a hra Battlefield 2049 dostala krátky film. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je Restart. Ďalničný úsek D3 Svrčinovec Skalité bude do konca prázdnin uzatvorený. Aktuality.sk informovali, že americkí filmári využijú úseky vrátane tunelov Svrčinovec, Polana a Povazský Chlmec. Nakrúcať sa bude čas tretej série seriálu Tom Clancy's Jack Ryan. Ten si môžete aj s českým dubbingom pozrieť na streamovacej službe Amazon Prime Video. Investícia na Slovensko bude obrovská! Pohybovať sa môže v niekoľko miliónoch eur. Tu sa bude premávať John Krasinski? Wow! Herný titul Battlefield 2042 dostal krátky film s názvom Exodus. Dokonca v ňom vidíme hneď niekoľko postav, ktoré poznáme z Battlefield 4. Takmer 10-minútový film je akosi náhradou za príbehovú kampaň, ktorú hra obsahovať nebude. Na masívny multiplayer sa však môžeme tešiť už 22. oktobra na PC a všetky konzoly. Nášteva pekla a apokalypsa, aj to nás čaká v 6. a zároveň finálnej sérii populárneho seriálu Lucifer. Netflix zverejnil nový trailer, ktorý nás pripravuje na epický záver. Tom Ellis sa v záverečnej pekelnej jazde vráti už budúci mesiac 10. septembra. Tešiť sa môžeme na 10 epizód. Tak nakoniec žiaden Jason Momoa. Ježura Nakos si našiel svoj hlas pre film Ježko Sonic 2. Bude ním obľúbený herec Idris Elba, ktorý práve teraz v kinách zachraňuje svet ako člen Suicide Squad. Ako Nakosa si ho vypočujeme 8. apríla 2022. Hry o život nekončia. Minuloročná kniha zo série dostane už čoskoro filmovú adaptáciu. Produkcia totiž odštartuje už v prvej polovici budúceho roka. Film sa zameria na prezidenta Snowa, ktorého si môžete pamätať ako hlavného zaporáka série. Samozrejme, uvidíme jeho mladšiu verziu. Netflix, režisér Tim Burton a rodina Adamsovcov? Brutálna kombinácia však. Hraný seriál Wednesday spoznal svoje obsadenie. Manželský pár Mortišu a Gomeza stvárnia Catherine Zeta-Jones a Louis Guzman. Ich dcéru a hlavnú postavu si zahrá mladá Jenna Ortega. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Ak sa ti naša séria páči, nezabudni hodiť like a odber. Čiže sa môžete prijať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Vidíme sa budúci týždeň. Čau!